55 dní. Ešte 55 dní. Budú dostupné tieto Freedom Mikiny, ktoré budú iba dovtedy, kým budeme mať strajky, dámy a páni, čierna aj biela, máte naleča.com, choďte kúpiť rýchlo, dávaj hej, tvoje nie. Je to tak. Prvý mesiac máme úspešne za nami, dámy a páni. Two more to go. Nič, popnem jeden. .gg/duklok. Fresh package. Hej, za chvíľku 180. 138 proste o peniaze. Come on. Come on, do something. Ja by som rád. Ja by som veľmi rád kápol. Toto není vtipný joke. Remember this guy. This is him now. Toto bol veľmi a nešťastne nepremyslený plán. Kamo, to je tu stále. Tam na scéne. To už sa nezbavím proste. Moja ale papuča je teď na tom, jak Dušanov kanál. Stalo sa to tak niekomu? Víte, jak to fixnout? Používam po jednom mesiaci. Tak Piopel Nice, ja neviem, čo ty robíš. Ale toto sú moje už vyššie roka, kapo. A nič im není, dobre? Tak prestaň. Nemáš ti do toho hrvať hlavu. Aha, Lighthouse má na ČSFD 6%, teda už 4. A všetci to hlasujú, že to je odpad. No to není odpad, on to je iba zobraté zo zahraničia robené strašne low budget. A je vidno, že iniciátorom celej srandy bol Kajumi, pretože jeho tam strašne vykresľujú ako high society týpka. Nič, nech to vyhrá Datel alebo Jeniz a ja budem spokojný. Ty si tam došli proste po peniaze. Strašná šovka, strašná. Tam je proste Kajumi, Datel a Jeniz a zbytok sa tam došiel pretrčať. To je na tých troch postavené proste. Pozrite, čo spôsobila vakcína Sputnik tomuto mladému, nadejnému youtuberovi. Strašlivé pred a nice. Čak ale zober si, jeden deň si premiér Slovenskej republiky, potom keď má celá republika echo, tak dáš full buy a ťa kiknú. Vote kik Matovič, bye. Porno reklamy a shit youtuberi, mírne ofenzívny joke, hej. Je to tak. A na Twitchi? Kapo, sexualita nahotá, nič. Čajky v bazene, v bikinách, len tak, čo si one? Na riť takto kreslia mena svojich donatorov? As long as it makes money, we are fine. Som Youngling z reporting videos, Darth Dušan. Tá scéna za Anakinom by teraz dobre padla, povedz. Oh hell, ja mám strašne rád takéto simple srandy. Ešte ten kačičkový merčík. Je tam. Ešte 55 dní. Ale verím tomu, že z najhoršieho sme vonku. YouTube, posledný strike, Dušan a channel delete. V živote som viac relatable meme nezažil. V živote nikdy. Je to tak. Fun fact, Tortugo stopped playing and later became Czech influencer Adam Kajomi. Adam Kajomi bol profesionálny hráč Trackmania. World record history of advance. How Trackmania players made cars fly screenshot som urobil v 19. What? No way! Adam Kami mal actually nejakú kvalitu. Today he might be more known as a TikToker and or being big on Instagram. But before that he was a familiar face in the Czech scene. He had a long history. And recently he's come back to the game that we all love and that he loves. Prečo to radšej nerobíš, Adam? Prečo robí? Ja chápem asi, že peniaze, ale ja verím tomu, že by si mal peniaze aj z toho, že vieš byť frajer v Trackmania, lebo však Trackmania sa stále rieši. A ty miesto toho postojíš takéto veci. Však byť frajer v Trackmania není hamba, by ťa viacej cenili ľudia, pane bože. Ale keď si spoko tam, kde si, hej, all power to you, my man, ale ja by som s tebou napíva nešiel eru. PewDiePie, TikTok is cringe, but some are good, vážne frajer. A ja keby som toto teraz vydal na hlavný kanál, tak sme v p***i chlapci. Toľko vám k tomu poviem. Už bude streda, ale ja nemám fana pre Dušana. Nice. No, najbližší stream budeme mať budúci týždeň, dámy a páni. Ja som cez do soboty večera som head, takže tak pondelok, útorok skôr budeme live už. Když vystrašíš svojho dedu, aby sa vylečil ze škytavky, ale on z toho dostane. Kámo, tento Maťo moment, to je proste gold. Keď vydáš video na vlčka, dostaneš kvôli tomu druhý strike, tak som sa tváril asi 4 dní. I na mobilu sa dá niečo dokázať. To si naanimoval na mobile? Hell yeah! Když má Duklok tých dva strike, tak si alespoň kúpte merch, Half-Life je manová. To by bolo od vás veľmi milé. Hlavne tie Freedom Makingy, za tie by som bol veľmi rád. Mne sa ľúbi, ak toto je meme na PewDiePieovú klávesnicu a má to 399. Ha, ja to breaknem. Hahaha, ale áno, akože jasne. Normálna RGB mechanika stojí nejak 179, táto stojí 297 austrálskych dolárov, aha.
Tak jednak je bluetoothová, tie sú automaticky drahšie, má hliníkovú podstavu, čiže to je zase drahšie a je to proste marža mena kvôli PewDiePieovi. Kapo, to môžeme na všetko hovoriť, hej, môžeš si kúpiť tričko zo sekaču za euro, alebo si kúpiť Adidas tričko za 15, alebo za 30, hej. Corporate needs to find the difference between this picture. They are the same picture, je to tak, chlapci. Je to tak, za veľmi krátku dobu z Gold 4 do Lemka, není o čom, není o čom. Super. Nie, oni urobili hento Bratislava. S obrázkami. Bohonda reprezent. Toto Peter. A Duško. Yo, yo. Čekuj tento beat. Objednaj si creep. Ten Volt. Nice. Jak tam bol shit ten Lighthouse, môžeš? Nepotrebuješ štít, lebo tento kryt ťa ochraní jak Nemcovi perry a teraz ty. Uchytí ty hydro, zjebe hodinami, šlape viaci ako vy, tak si už od neho príď. Kúkaj na ten drip, tento ad nemá skýp, kde ide vytočiť, kúp ho a bude klíp. Strašné. Nice. Oh god, proste pod video z Global News, kde je kráľovná, tak proste YouTube dal reklamu, či máte artritídu. Video ti pořád dukolková videa krátka, tak si počkej na stream a ukoľkej na celý stream takto. Čo ti a nájde sa ten jeden človek, čo to fakt dá. A ja naschvál pôjdem nejaký 6 hodinový stream Warzone alebo niečo. Toto keď niekto dá ty kokos, tak to je veľká legenda. Naozaj, ako fuj. Trade offer. I will receive your content. You will receive 2 strikes. Berem. Hoci kedy, hoci kde. Jo, toto sme riešili na Twitteri, teda respektíve to riešila cynická svine, a.k.a. Asasire, a.k.a. Radovan, a.k.a. Kamo. Môžeš si už vybrať. Na streamu som reagoval na to, že Duko, keď hrozí zmazaní kanálu, pochopiteľne som ho obhajoval, záznam šiel na YouTube a YouTube smazal moje reakcii na to, že kolegovi hrozí zmazaní kanálu, to je blúdny kruh ľudí. No, je to blúdny kruh, bohužiaľ, ale ja viem, aké robíš videjka, kapo, a verím tomu, že si zrovna nedal, ne? Že si sa zrovna nedržal. A ja mám teraz pocit, že okolo mňa, keď sa rieši kontroverzia, tak je keby YouTube to hneď rieši, alebo hneď to kúka, alebo ja neviem, jak to mám, vieš, že ako náhle ja sa niekde spomeniem, tak to je proste pod nejakým drobnohľadom. A podľa mňa to tak bude, kým mi tie strajky proste neodídu. Lebo čokoľvek sa na mňa nájde, bude sa to proste prehľadávať. Ja mám napríklad na hlavnom kanáli, mám neskutočne dlhé kontroly videa. Teraz, jak je ten nový self-review systém, tak naozaj mi skontrolovať video, ktoré má... Včera som dal video o storkách. To video malo, ja neviem, 6 minút alebo koľko. Review sa robil 3 čtvrte hodinu. Review bottom sa robilo 3 čtvrte hodinu. Na Duklok Plus dáme 15 minútový zostrih z hry. Tam máš 3 alebo 4 minúty jednoducho kontrolu. Do 10 minút mám hoci aké video a môžem mať 20 minút skontrolované YouTubeom. Ale hlavný kanál 6 minútové 3 čtvrte hodinu kúka. Ja proste, kapo, môžem sa aj posrať, ale bohužiaľ. Čau, ja som Rufizia, vítam vás u svojho ďalšieho videa. Lidi, v dnešnom videu mne spoločne s klukama napadlo ukázať vám 12 spôsobov, jak dostať sladkosti do kina. A dneska budú tie spôsobov... To je dosť dobre dávať takéto veci, keď je COVID. Sú mi vážne extrémní, tak rozhodne sledujte až do konce. Každopádne lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodne pište dlu pořádně, uhoďte do tlačítka odběru, můžete i vedle... Jo lidi, dejte mi taky odběr, jo, dej to sem a taky na hlavní kanál, protože budeme zpátky 15.6. brácho. Až teraz som si prečítal ten nadpis, keď si dáš naraz 30 tabletek Medmonku, zapiješ to 15 flaškový Red Bull a si pritom premotivované decko, sorry za ten ore, snažil som sa to... Ohrát to na to, že to sú obyčejné hodinky, mohli by... Kamo, oni dotočia video úplne najpovaný neskúšajú a vypne sa kamera a oni... Ty čo ti to je? No nič. Fizi vydá hru s mikrotransakciami a deti. Ja nevlázem. Počkaj, viete, že mám tu Medmon k tabletu. No mi idem si ju dať, aby som mal veľa energie. Aj keď je 9 hodín. Vedeli, keď si objednáš cez bodka.gg/duklok, dostaneš aj nálepku, moju peknú,
Prečo toto robím? O, dobre. Chvíľko kúkaš fyziho a už ti začne ťať. 6 ročný, aký mi brat ukázal trik s otrhnutým palcom. Chlapci však, ale... Duke nervózny, kdy mu príde e-mail. Žáci na online výuce. First time. Reálne radšej by som dostal zadanie do školy, ako taký mail, chápeš? Toto je template, kde by mala byť každá Kajomiho pesnička, ja sa takto smejem, vieš? I když tu nejsi, tak cítim, co cítiš skrz emoji, emoji, skrz emoji. Kamo, predstav si, jak Kajomi 24 hodín streamuje Trackmaniu na Twitchi a v pozadí idú iba jeho songy, aby nedostal samozrejme copyright strajky. Ale to by bol také promo na jeho hudbu, že by proste dal world record a za tým hrá emoji. Podľa mňa on sa proste rozhodol, že bude fuckboy a je mu to jedno. Ja si fakt myslím, že ľudia ako on, na základe toho, že viac ľudí ich hejtuje, tak si myslia, že sú viacej slávni. Úplne si to viem predstaviť, že videl nejaký motivačný quote: kým nemáš hejterov, nič si nedokázal. Ty kokos. Kamarát, hashtag me jednou skončí. Ja. Ne! No ako... It's inevitable. Akurát sa to zdane, ne? Ale príde niečo nové. Vieš, to je to, že neistá to pekne povedal, akože verím, že není prvý, kto to povedal a už som toto asi aj spomínal. Predstav si Tarzana, jak ide z lana na lano, ale ty nemáš ísť na ďalšie lano bez toho, aby si pustil to staré lano, chápeš? Nemôžeš sa posunúť ďalej bez toho, aby si... Hej? Alebo nemôžeš ísť rýchlejšie, pokiaľ nedáš preč nejaký náklad, alebo jak to inak povedať, chápeš? Ja by som napríklad isto nebol na tom z YouTube tak, keby som sa napríklad neodsťahoval z domu a niečo robí všetko sám. Alebo isto by som nerobil také videá ako teraz, pokiaľ by som nemal tento cancel, že som sa musel vzdať nejakých prostriedkov na to, aby som mohol mať tento... Rozumieš? Vždycky všetko potrebuje nejakú určitú obetu na to, aby to bolo. Aj keď tá obeta je malá a income veľký, napríklad čas, ako teraz, hej, hráme sa na Tumblr chlapcov, ale proste do všetkého, čo chceš robiť a posunúť sa, musíš minimálne obetovať čas. Vždy. A čím väčšie ambície, tak tým väčšiu vec budeš musieť podľa všetkého obetovať, aby to bolo real. Rozumieš? Nie, že to bol good, ja tomu rozumiem, proste platforma ide inde, už aj tie tax veci sme vyplnili všetci, hej. Kto by nevedel, tak v Amerike sa riešilo zase inak zdanenie alebo veci ohľadom daní na YouTube, čiže sa to muselo všetko vyplňovať, to sme dali už. Menia sa tam pravidlá, mení sa tam všetko, ja to chápem, hej. Len mi nezmažte kanál a budeme good, díky. Už i Apple kopíruje kapo, ale ako spomenul som si na to, keď som kúkal včera tú konferenciu. Zajtra budete mať, teda vo štvrtok budete mať videjko o konferencii na hlavnom kanáli, takže stay tuned. Ty kakos! Čo ti? Ja som to čakal, ale ja som to čakal. YouTube vie, Madmon kaloži vedia, oni vedia, kam tie reklamy dávať, oni sú velice, velice vychytralí. Dúfam, že budú aj čipky análne. Ondra Volček má 276 a Duklo Kuzma. Joj, chlapci, tak to musíme, aspoň nejako musíme toho Ondru dať, aspoň nejako, keď už kvôli nemusíme mali druhý strike. Dušan by mňal zase začiť říkať, ale čal na začiatku hashtag me. Ako, není problém. Tak ja mám taký pocit, že Aleča už z toho pozdravu prešlo na svoju určitú značku, rozumieš? Teraz sa to nejdeme hrať na Gucci a takéto srandy, ale proste je to náš brand, čo sme si vytvorili, guys. And I'm proud, rozumieš? Snažíme sa vám nové veci chystať, vy čo kúkate streamy viete, ale príde mi to také ohrané, keby som to v kuse používal v každom videu, vieš čo myslím. Prestal som mať potom aj takú potrebu to všade spať do videa, akože Aleče! Lebo tie veci už, jak sa hovorí, speaks for itself. Ale čau je vec, ktorá mi za tie 3 roky, alebo koľko je, možno už teraz to budú 4, zmenila život. Naozaj akože ale čo veci mne úplne otočili všetko, čo ja som robil vďaka tomu, že to podporujeme a preto mi už prišlo také, že kapo, toľko to spravilo, tak mne blbe to všade stále spať, rozumieš? Ale teraz, keď si to tak nahlas hovorím, tak je to pekná kravina, lebo je to v konečnom dôsledku to, čo ja chcem šíriť ďalej a proste robiť s vami veci. Takže vám týmto krásne pekne venujem jedno krásne ale čau. Hej, aj mi jedno, kto nad tým bude cringeovať. Lebo poviem tuto raz ale čau a kúpim si ďalšiu Teslu. Peniaze sú palivo, dobre? Keby nad tým tak rozmýšľali všetci, že peniaze sú v prvom rade palivo na to, čo chceš robiť, tak by sme boli všetci oveľa šťastnejší. Oveľa. Lebo to nie je nejaké high score, čo máš. Čím viacej peňazí máš, tým si väčší šéf. Plne viacej šéf, ten, kto si dokáže fajnovo užívať life, aký môže a aký chce. Jasné, peniaze k tomu pomáhajú, nehovorím, že nie, ale mať ich čo najviac, kapo, to tak nefunguje, kapeš.
Už sa to tu mení na motivačné srandy, ale je to tak naozaj. Nikdy mi nerobilo nejakú veľkú radosť toho, že mám proste x peňazí na účte. Dokonca čím viac peňazí máš na účte, tým menej ich budeš mať na účte, lebo na nich dane. Ale skôr mi robilo radosť, koľko možností mi to otvorilo niečo robiť. Proste chcel som podcastový setup, nech robíme super podcasty. Bam, urobili sme a behom prvého roka, čo tie podcasty boli s jedným z top najpočúvanejších v Československu. Chcel som si urobiť lepší setup na streamovanie, bum, nech sa páči a máme tu na teraz 1500 členov a fičíme a máme 15-tisícový Discord, na ktorom proste fungujeme. No, na Discorde je 15640 ľudí práve teraz. A keď mi proste niečo napadne spraviť, tak práve vďaka Aleča veciam to môžem spraviť. A v tom vidím ja úspech Aleča veci, alebo toho, čo robíme spolu a tak ďalej. Hej? Takže tak. Trošku mám sere, že to na takejto cringe note ukončujem, ale myslím si, že raz za čas sa s vami podeliť o takéto moje myšlienkové pochody je celkom fajn. Keď sa ti videjko ľúbilo a chceš vidieť ďalšie, dávaj odber, nie? Však na čo tam je to červené tlačítko? Také smutné tam sedí a ty nič neurobíš s tým? Bež supportnúť Alečau na alečau.com a ja sa s vami vidím pri ďalšom videjku alebo livestreame. Zatiaľ sa majte a čaute.